Vítaj späť. Prešli sme oblasť výživy založenej na vedeckých dôkazoch a demystifikovali sme dôležitú úlohu bielkovín. Keď sa ponoríme hlbšie do našej cesty, poďme sa venovať jednej z najkontroverznejších tém vo svete výživy. Tajomstvo vytvárania mýtu o sacharidoch. Sacharidy. V priebehu rokov sa im dostalo zmiešanej povesti. Poďme však prelomiť tento šum a založiť svoje názory na vedeckých poznatkoch. Nie len na pominuteľných trendoch. Sme neustále obklopené mnohými tvrdeniami, od označovania sacharidov za čisté zlo až po ich oslavovanie ako dokonalého zdroja energie. Áno, existuje obava z nadmerného príjmu cukru, preto existujú alternatívy cukru, ako napríklad môj Unicorn Dust, ktoré kladú dôraz na rovnováhu namiesto eliminácie potravín. Pamätaj, že žiadna potravina nie je vo svojej podstate dobrá alebo zlá. Všetko je to o kontexte. Napriek tomu, ak si prezrieš sociálne médiá, pravdepodobne sa stretneš s odvážnymi tvrdeniami o tom, že cukor je jed, a to vyvoláva otázku. Ak je cukor naozaj taký škodlivý, prečo naše telo premieňa sacharidy na glukózu, čo je forma cukru? Tvoje telo túži po glukóze, je to neodmysliteľný zdroj paliva. A hoci sacharidy môžeme považovať za nepotrebné, keď sa bez nich zaobídeme, neznamená to, že tvoje telo prestane glukózu potrebovať. Nastupuje glukoneogenéza, pri ktorej naša pečeň mení aminokyseliny na toľko potrebnú glukózu. Skúsila si niekedy šprint alebo akékoľvek cvičenie s vysokou intenzitou? Glukóza nie je len uprednostňovaná pri takýchto cvičeniach. Je jediným zdrojom paliva pri takýchto aktivitách. Bez dostatočnej zásoby glukózy rýchlejšie narazíš na stenu. Iste. Naše telo dokáže produkovať určitú glukózu aj bez sacharidov, ale tieto zásoby sa rýchlo vyčerpávajú, najmä počas námahavých aktivít. Takže z toho vyplýva nasledovné. Sacharidy, najmä cukry, nie sú zločinci. Náš metabolizmus na nich veľmi dobre funguje, ale ako pri všetkom, kľúčom je rovnováha. Nadmerná konzumácia môže viesť k ukladaniu tukov. Preto vnímaj sacharidy ako nástroj, nauč sa ich používať a dosiahni úžasné výsledky. Ale nechať sa nimi ovládať? Už možno si sa len ocitla na nesprávnom konci sady s náradím. Od často nesprávne chápaných sacharidov sa teraz pustíme do ďalšej oblasti výživy, ktorá je rovnako nesprávne interpretovaná. Tuky. Tajomstvo rozbijania mylných predstav o tukoch. Rovnako ako sacharidy, ani tuky nie sú tvoji nepriatelia. V skutočnosti tuky zohrávajú v našom tele kľúčovú úlohu. Tuky sú esenciálne a nevyhnutné. Od udržiavania integrity bunkových membrán až po tvorbu hormónov. A tu je zábavný fakt. Približne 60% nášho mozgu tvoria tuky. Znie to dosť životne dôležito, nie? Napriek tomu je svet wellness opradený mýtmi o tukoch. Jedným z nich je veľmi rozšírený a tým je, v jedle by si mala oddelovať tuky od sacharidov. Mnohí odporúčajú konzumovať tuky ráno a sacharidy bližšie k tréningu. Tvrdia, že to zabraňuje ukladaniu tukov a udržuje inzulín pod kontrolou. Keď sa však bližšie pozrieš na metabolizmus, táto myšlienka sa spochybní. Predstav si následovný scenár. Všetky tuky a sacharidy skonzumuješ len v jednom jedle. Zatiaľ čo na začiatku sa ti môžu ukladať tuky v dôsledku prudkého nárastu inzulínu zo sacharidov, s odstupom niekoľkých hodín a vyčerpaním glukózy budeš spaľovať uložené tuky. No a vidíš, tu je rovnováha. Stále ukladanie a stále spaľovanie. Skutočným meradlom je tvoj denný príjem a výdaj kalórií. Ďalšia mylná predstava je, že bez inzulínu nie je možné ukladať tuk. Niektorí ketonadšenci sa mylne domnievajú, že pri ketogénnej diete nemôžeš pribrať. Skutočnosť je, že prebytočný tuk sa bude ukladať, či už pri bežnej alebo keto diete. Pointa je, že tuky sú rovnako dôležité ako všetky ostatné živiny. Nie sú ani zlé, ani zázračné. Rovnako ako sacharidy sú nástrojom, ktorý čaká na ovládnutie pre dokonalý výsledok v oblasti zdravia. Demystifikovali sme bielkoviny, sacharidy aj tuky, ale naša cesta sa ešte len rozbieha. Ak si pripravená odhaliť viac, zostaň so mnou, keď budeme pokračovať v odhaľovaní tajomstiev, ktoré môžu zmeniť tvoj život. Uvidíme sa v ďalšej epizóde.